zvažoval som výstavbu krbu. V podstate prvá myšlienka bola, že bude krb, určite krb a vôbec nie pec. Ale keď som videl túto piecku a keď to bolo kvázi bezúdržbové, tak toto ma prehovorilo. Ja mám túto piecku 2 roky, vydrží mi ten zásobník 4-5 dní. Čiže keď nasypem plný zásobník, raz do týždňa treba v podstate nasypať. Peletová kvôli komfortu, lebo s drevom sa človek musí narobiť, jednak najskôr to musí dotiahnuť sem a veľa vecí s tým spraviť, kým to dá do krbu a zapáli, kdežto pelety sa tam nasypú a stlačí sa tlačítko a zapne sa. Som pyšný na výber Riky. Rika pece sú inteligentné interiérové pece od rovnomenného rakúskeho výrobcu Rika. Vyznačujú sa vysokým komfortom obsluhy, jednoduchou montážou, servisom. Zákazník si môže pec zapáliť cez klasický smartfón, počítač alebo tablet. Tým, že sa chystá z práci akurát domov a chce prísť domov, chce mať ten prvý pohľad na oheň, tak vie si cez tú aplikáciu v podstate zadať príkaz na zapálenie tej pece a ona do 5 minút sa zapálí. Pri dnešnom rýchlom živote, keď si to vie naozaj same zakúriť, keď máte informácie na mobile, viete sledovať teplotu v dome a nie ste v dome, tá piecka funguje za vás, tak ja si myslím, že opodstatnene do budúcna určite piecka má svoje miesto. Riku by som nevymenil už teraz v tomto momente za krb. Táto pec kúri úplne super.